Obec Dúbravka leží uprostred východoslovenskej nížiny na pravom vale Laborca približne 16 km juhozápadne od okresného mesta Michalovce. K obci patrí časť, ktorá má názov Komanica. Miestne sídlisko založili roľnícki usadlíci pravdepodobne pred 14. storočím. Prvá písomná zmienka pochádza z roku 1409 pod menom Dobrota. Dnešný názov obce je Dúbravka, odvodený od slova dub. Tento symbol je zobrazený aj v obecnom erbe. V súčasnosti v obci žije takmer 700 obyvateľov, ktorým je k dispozícii kompletná infraštruktúra. V intraviláne obce sa dodnes zachovalo niekoľko domov s prvkami ľudovej architektúry. V obci dnes stoja 3 sakrálne stavby. Rímskokatolíckym veriacim dnes slúži nový kostol Božieho tela. Kostol bol vysvetený v roku 1993. Jeho interiéru dominuje veľký drevený kríž. Po oboch stranách interiéru sa nachádza krížová cesta. Obec je taktiež sídlom grécko-katolíckej farnosti, ktorej patrí chrám narodenia Presvätej Bohorodičky, postavený v roku 1927. Interiér chrámu prešiel v minulosti rekonštrukciou. V súčasnosti si nový chrám dokončujú veriaci pravoslávnej cirkevnej obce. V blízkosti cintorína sa nachádza Dom nádeje, ktorého výstavba bola ukončená v roku 2005. V centre obce sa dodnes zachovala stará zvonica. V blízkosti obecného úradu sa nachádza pamätník obetiam druhej svetovej vojny. V roku 2011 bola v obci ukončená výstavba nových chodníkov, miestnych komunikácií a vchodov do dvorov v cene takmer 250 000 eur. Taktiež bola vybudovaná nová autobusová zastávka s informačnou tabuľkou. Výstavba kanalizácie v hodnote 1 400 000 eur bola ukončená v roku 2012. Administratívnym centrom obce je zrekonštruovaná budova obecného úradu. V jeho interiéri sa nachádza vynovená sála kultúrneho domu, v ktorej sú organizované viaceré kultúrno-spoločenské akcie, akými sú plesy či posedenie s dôchodcami. Vedenie obce každoročne v mesiaci október pripravuje posedenie s dôchodcami, na ktorom ich čaká pestrý kultúrny program.
obci sa nachádza aj materská škola, ktorej budova prešla kompletnou rekonštrukciou a pribudol aj nový altánok. Areál je vybudovaný mimo frekventovanej komunikácie a je uložený v tichom a príjemnom prostredí obce Dúbravka. Škôlka sa zameriava najmä na oblasť environmentálnej výchovy, ekológiu a lásku k prírode. Škôlka pripravuje pre svojich žiakov rôzne kultúrne a športové akcie. Infraštruktúra obce zahŕňa aj vodovod, ktorého výstavba bola ukončená v roku 2005. Z podnikateľských subjektov má v obci zastúpenie obchod s potravinami, ale aj súkromné poľnohospodárske družstvo AT Zemplín, ktoré disponuje moderným technickým vybavením. Obec vybudovala garáže pre strojovú techniku, 9-miestnu dodávku, traktor a ďalšiu techniku, ktorá slúži na údržbu a skrášľovanie obce a jej okolia počas celého roka. Obec žije bohatým kultúrnym životom. V roku 2012 tu bol zorganizovaný v poradí už 8. ročník Dňa Dúbravčanov. V úvode programu všetkých prítomných privítal starosta obce Andrej Bajužík. Je pre mňa veľkým potešením, že sa môžem znovu prihovoriť z tohoto miesta. K vám, rodákom, priateľom, známym, ktorí ste prijali naše pozvanie, aby sme sa všetci znovu stretli v rodnej obci. Následne bol pre divákov pripravený bohatý kultúrny program, v ktorom okrem iných vystúpila hudobná skupina Bankovič Band, folklórny súbor Makovica a o zábavu sa postaral aj ľudový rozprávač Joško Brinza. Pre najmenších boli pripravené viaceré atrakcie a pre návštevníkov bolo počas celého dňa pripravené občerstvenie. Aj v zimnom období obec pre svojich obyvateľov pripravuje podujatie pri príležitosti privítania Nového roka. V interiéri kultúrneho domu je pre prítomných vždy pripravený pestrý kultúrny program. Po skončení programu je pripravený ohňostroj a taktiež zapálenie vatry zvrchovanosti. Obec je svojou polohou a kompletnou občianskou vybavenosťou dobrým miestom pre pokojné bývanie či trávenie voľného času v okolitej prírode. Každý, komu sa Dúbravka spája s ideálnymi predstavami o živote a bývaní, je v obci srdečne vítaný.